Takú jednoduchú vec vám chcem povedať a už asi 5. nahrávku robím, lebo stále to neviem nejak povedať. Ale chcela by som sa prihovoriť ženám, ktoré hlavne majú nejaké tehotenstvo po strate, pretože to je samozrejme vec, ktorú ja teraz intenzívne prežívam. A je tu také jedno nastavenie mysle, na ktorom aj ja sama veľmi pracujem a ktoré si pripomínam a ktoré vám chcem ozrejmiť, aby ste si ho osvojili. A ten základ je v tom, že aj keď napríklad som v tom tehotenstve a teraz sa bojím a to je jedno čoho, hej? Ty už vieš, ty dobre vieš, čoho sa bojíš, proste všetkého. A teraz ti niekto povie, že neboj sa, bude to dobré. Neboj sa, dopadne to dobre. Bude to dobré. Tak toto je ako keby chyba. Toto je ten taký malý zádrhel, ktorý sa snažím už v 5. nahrávke nejak vysvetliť. Nie bude to dobré. A keď ti niekto povie, neboj sa, bude to dobré, tak si vždy spomenie, už to je dobré. Už to je dobré. To je ten rozdiel. A je to o tom, že ja ak chcem si vybrať tú budúcnosť, po ktorej túžim, ktorú proste chcem, tak tomu vesmíru, tomu dačomu, hej, a ja musím dať najavo, že ktorou tou cestou chcem ísť, pretože tých ciest je mnoho a ozaj všetky tie tvoje pochybnosti a strachy, všetky sú reálne, pretože všetky sa môžu stať. Ale ja chcem túto cestu, aby to bolo dobre. To je tá, kedy mi hovorí, neboj, bude to dobre. A preto, keď chcem ísť sem, ja už teraz sa tak musím cítiť. A veľakrát pri tom tehotenstve po strate, aspoň teda u mňa, to je tak a mnohé ženy, s ktorými som sa rozprávala, možno to máš inak, ale teda poviem to tak všeobecne, je to také, strašne chcem otehotnieť, hej, a teraz sa mi to podarí, OK, ale ja sa ukludním, až keď budem mať ultrazvuk. OK, ale ukludním sa, dobre, ultrazvuk mám, ale upokojím sa, až keď budem mať taký a taký, až keď prejde genetika, až keď mi dajú tieto výsledky, až keď skončí trimester, až keď budem mať morfologické, lebo tam sa ešte, až keď zrazu to dieťa má 15 rokov, hej, a ty si sa ešte neukludnila. Pretože stále až keď. Už teraz je to dobré. Už teraz je to najlepšie, ako to môže pre teba a pre tvoje babetko byť. Už teraz sa to deje, aj keď čakáš na nejaké vyšetrenie napríklad, aj keď ti majú niečo potvrdiť, vyvrátiť a tak ďalej, alebo iba si v tom, že chcem to bábätko, to je jedno. Už teraz je to OK. Ja už teraz stelesňujem tú svoju budúcnosť. Takže vždy, keď ti niekto povie, neboj sa, dobre to dopadne, neboj sa, porod dobre dopadne. Áno, lebo už teraz je to dobré. Už teraz sme OK. Väčšina, 90% týchto strachov je iba v tvojej hlave vykonštruovaných, lebo bola nejaká stará pesnička, lebo si niečo zažila. Jasné, veď to je úplne normálne, pre Boha, veď sme ľudia. Hej? Jasné, že sa toho bojím. Hlavne, keď som si niečo zažila, je to pre mňa náročné. Ale to neznamená, že sa mi to deje teraz. To bolo vtedy, to bola stará pesnička. Teraz sa mi deje nové a to nové je dobré. Teraz je to dobré. A ja si vždy spomeniem na prednášku Mikuláša Štefana, na ktorej som bola, alebo som ju videla, neviem, už to úplne nefachčí, ale hovoril tam o smrti. A ako keby, že bojíš sa smrti napríklad, ale ešte som nažive. A aj pri tom procese toho zomierania, hej, ešte sa bojím smrti, čo znamená, ešte stále som nažive, ešte to tu nie je, ešte sa bojím, ešte stále som nažive. Ešte stále som ale nažive. Že vlastne ten moment, ktorého sa bojíš, je moment, hej. Ale ešte stále je to OK. Ešte stále je to dobré. Ty sa bojíš toho momentu, ktorý môže nastať a nemusí nastať. Čiže keď si povieš, že ale čo ak budem mať zlé výsledky, čo ak toto a toto, čo ak nie. Čo ak je všetko úplne v poriadku. Čo ak
sa vôbec nemusím báť. Čo ak je všetko najlepšie, ako môže byť? To nás nenapadne, že bože môj, čo ak je to úplne v poriadku, ale my si povieme, bože môj, čo ak sa teraz na tomto vyšetrení ukážu toto a toto, no nie, no a čo ak nie? Len sme naučené, čo ak, hej, a čo ak toto bude, čo ak toto sa mi stane, nie, čo ak sa mi deje iba to dobré, proste a prečo nie, hej, čo ak. Takže ja keď chcem prejsť tým tehotenstvom ako tak pri zmysloch a ako tak si ho užiť, už teraz je to dobré. Nech si kde si, nech sa nachádzaš v akomkoľvek momente, už teraz je to dobré. Nebude to dobré, bo už teraz je to dobré. Ty zažívaš teraz. Teraz je to dobré. A tvoje staré ja by za to teraz vraždilo. Hej, už teraz to stelesňuješ, už teraz si tam. A ty už iba časovo sa musíš doklepnúť do toho, aby si to bábätko objala. Hej, pretože v tomto našom fyzickom svete existuje nejaký čas. Hej, nejaká časová línia, ktorý proste nejakým spôsobom ide a niečo niekoľko trvá. Hej, reálne to trvá nejaký čas. Ale na tej energickej úrovni, OK, to už je. Hej, to už, ja už to bábätko objímam. Len ja ešte musím počkať v tom našom fyzickom čase, aby ma ten čas tam doviedol. Aby som proste tomu dala ten priestor na dozretie a na všetko, aby sa to všetko mohlo proste naukladať tak, aby som sa k tomu dostala. Ja dúfam, že to je zrozumiteľné. Možno skúsim ešte 6. video, ale hádam, ti to dáva zmysel a som tu pre teba. A kľudne sa pýtaj, keď nie, pretože toto je... Aj pre mňa je to stále nové myslenie, je to niečo, nad čím proste stále dumkam, stále nad tým premýšľam, stále to nejakým spôsobom riešim, takže kľudne otvorme diskusiu.